Mrs. Everdeenová je symbol. Zapálila nádej. Veria, že je jedna z nich. Ktorú nemôžu zlomiť. Vidím to. Čo vidíš? Nádej. Mohlo by to viesť k revolúcii. Aby ju navždy umlčali. Boli to len hry. Chceli by ste skutočnú vojnu. A neprišli. Nie! Prestaňte! Nohy! O svoju moc. Chceš ďalšiu? Do toho. Postavia proti nej všetkých víťazov. Sú inteligentní, prefíkaní, skúsení a všetci sa navzájom poznajú. Doteraz to bola len hra. Ale skutočný boj sa práve začína. Musíme ju odstrániť. Kinopremiéra Hry o život. To nie je možné. Pokračuje. Skúška ohňom. V sobotu o 20:30 na Jojke.